Dovoľte, aby som privítal v priestoroch Národného futbalového štadióna pána ministra vnútra Romana Mikulca. Teším sa z toho, že to, čo Bratislavský samosprávny kraj od začiatku tlačí, a to je absolútny komfort a vysoké percento zaočkovanosti ľudí v kraji, prišiel podporiť aj pán minister a vítam ho teda na našej pôde, čo najsrdečnejšie odozdávam slovo. Ďakujem pekne za privítanie, ďakujem pekne aj za tú možnosť dnes sa zúčastniť osobne očkovania tu na futbalovom štadióne a samozrejme podporiť celoslovenskú kampaň. Som veľmi rád, že som mal možnosť si to tu prejsť, rozprávať sa s ľuďmi a naozaj každý jeden potvrdil, že je to zorganizované veľmi dobre. Nikto nemusel nikde čakať, o každého je postarané. To, že sa môžete naozaj buknúť a objednať na konkrétny čas a konkrétny deň, je podľa mňa zvýšenie užívateľského komfortu. A o to nám ide naozaj. Chceme, aby čo najviac ľudí v Bratislavskom kraji bolo zaočkovaných a aby, keď sem prídu, aby mali z toho dobrý zážitok, dobrú skúsenosť a aby povedali prípadne aj tým nerozhodným, že dojdete sa zaočkovať. Ja sám som očkovaný a považujem to už dlhodobo za asi najúčinnejšiu metódu boja proti pandémii. Nielen tým, že som tu osobne, ale aj tým odkazom, ktorý títo všetci ľudia sami tým, že sa prišli dať očkovať, hovoria tým ostatným, že naozaj očkovanie je to najdôležitejšie v súčasnej dobe, v súčasnom stave, na to, aby sme odľahčili nemocnice, aby sme pomohli zdravotníkom, ktorí naozaj zaslúžia si náš úprimný obdiv za to, čo za celú dobu už absolvovali. Ja ako minister vnútra samozrejme chcem aj touto cestou im naozaj srdečne poďakovať a všetkým, nielen zdravotníkom, ale aj policajtom, hasičom, ľuďom zo samosprávy, županom, všetkým z administratívy, ktorí akýmkoľvek spôsobom zabezpečili to, aby takýmto excelentným spôsobom to fungovalo a ľudia naozaj nemuseli čakať a dostali to, prečo sa rozhodli. Rozhodli sa správne a rozhodli sa preto, aby sa chránili sami a chránili svojich blízkych. To je nesmierne dôležité a ja chcem naozaj ešte raz poďakovať všetkým. Ďakujem pekne.